Krásny deň vám želám, vítajte v našej Maringotke. Takže toto je ona. Vlastne postavili sme ju za účelom, aby sme mohli tráviť svoj voľný čas v prírode. Obidvaja sme s manželom aj jogoví učitelia a máme veľmi radi prírodu. A snažíme sa žiť aj tak minimalisticky, aj s takýmto konceptom sme túto Maringotku postavili. Máme veľmi radi aj oblé kruhové tvary, ktoré tu môžete vidieť napríklad na tomto okne. Vieme tu aj prespať, čo je tiež veľmi príjemné v prípade, že si chcete oddychnúť, ísť do prírody. Tá posteľ sa dá rozťahnuť však. Áno, tá posteľ sa dá, tam sú také madrace, dá sa vytiahnuť, pekne tam prespia aj traja ľudia. Máte tu aj kachle, takže zrejme sa tu dá fungovať aj v zime. Dá sa tu byť celoročne, vieme si tu aj zakúriť v tejto piecke, v tomto klasickom petríku, retro petríku, ktorý sme tu úmyselne dali. A tu si takto sedíme a dáme si raňajky, pozeráme sa cez našu terasku, cez okno na krásny výhľad. Keď je treba, tak si uvaríme aj nejaký čajík. A tešíme sa, že tu môžeme takto v pokoji, v kľude, v prírode byť. A veľkou výhodou je aj to, že to máte veľmi blízko ku domu, lebo vy bývate v Júri a toto je vo Vidniciach nad Júrom, hej? Áno, máme to veľmi blízko pri dome, čo je určite výhoda a veľmi radi tu trávime svoj voľný čas aj s našim synom, ale samozrejme aj s priateľmi. Radi si posedíme vonku pri ohníku a sme veľmi šťastní, že nielen nám sa to páči, ale aj našim klientom.